som späť. Nikto nebude Loptoša nútiť spať. Opatrne, nesmie nás vidieť. Pozrite sa, má lopty. Ak šteniatka nemôžu ísť na zápas, zápas musí prísť za šteniatkami. Pani Nigglesová hľadá svoj vnútorný pokoj. Zaspáva. Neviem, čo je vnútorný pokoj, ale dám si koláč. Zaspáva. Zaspáva, zaspáva, zaspáva. Zaspáva. A zaspala. Idem dole. Áno, poďme. A je to tu. Skvelá ružička je vzala loptu. Gól! Loptoš strieľa. A skoruje rovno do siete. Ak Špinoško získa ten bod, vyhrá šampionát v plážovom volejbale. Sústreď sa na loptu. Pažroško vyhráva super pohár a teraz nás čakajú oslavy titulu.